Ak sa chystáte stavať rodinný dom alebo ho renovovať, radi vám pomôžeme. Nezáleží na tom, či ste práve na začiatku alebo už máte hotový plán. Sme tu, aby sme vám pomohli znížiť náklady a zvýšiť komfort vášho bývania. Začíname posúdením projektovej dokumentácie, aby sme vypracovali projektové energetické hodnotenie. Toto hodnotenie nám pomáha identifikovať možnosti na zlepšenie energetickej efektívnosti domu a navrhnúť opatrenia na zlepšenie. Posudzujeme teplotechnické vlastnosti obálky domu, čiže steny, strechu, podlahu, okná a navrhujeme opatrenie na minimalizáciu tepelných strát. Analyzujeme zdroj vykurovania, čiže elektrínu, plyn, tuhé palivá a navrhujeme najúčinnejšie možnosti ako napríklad tepelné čerpadlo alebo moderný kotol. Po dokončení stavby alebo rekonštrukcie vypracujeme energetický certifikát, ktorý hodnotí efektívnosť využívania energie. Na vypracovanie budeme potrebovať podklady, ako sú projektová dokumentácia, fotky a videá. Ak podklady klient dodať nevie, vykonáme obhliadku. Pre majiteľov starších domov ponúkame poradenstvo o možnostiach získania dotácií na zlepšenie energetickej efektívnosti. Pomáhame s prípravou a podaním žiadostí. Kontaktujte nás a my vám pomôžeme navrhnúť váš vysnívaný dom.